Toto je reakcia publika, keď sa chystajú na podium Jumbo Chicks. No vo Veľkom Tresku tancovali už ako biznismeni. V semifinále vystúpili z Rakety a dnes ich čaká čosi, kde nemôžeme povedať, že prichádzajú deti, lebo keď poviete, že deti, oni, že my nie sme deti, my sme Jumbo Chicks. Je to presne tak. Kolty, prokletie, nízko uposu, rýchlí konie, drsní chlapy a pořádný ženský. A tak to plný sú... mliečný bar, hej? Přicházejí Jumbo Chicks! Skanduje, všetci stoja. No, milí súťažiaci, vynechávam slovo deti, všimnite si. Milí súťažiaci, všetci stáli. Kto si cvrkol? Všichni, oni to nakoná nechtějí přiznat. Já skoro. Skoro, je to. Hele, kdybyste náhodou vyhráli, jak toho slavíte? To by mě zajímalo, jak vy slavíte. Půjdeme do Legolandu. Okolo světa a kup
by mě si leskli balety zol. Leskli balety zol. To jsme ještě nepočuli. Tak za 100 000 euro budete mít člověče celý kamion pravděpodobně. Ale vy to spíčíte na hračkách, jsme počuli, a teraz nevím, že koľko z toho, čo je na pódiu, jsou rekvizity a čo z toho je naozaj vaše. Tento kôň je čo? Váš. Koho váš? Všetkých? Timov. To je tvoj vlastný? A teraz si zoberieš do sebou, alebo ako? Na mikrofon musíš, na mikrofon. Bereš si ho domov? Áno. A ako si k nemu prišiel? Doviezli mi ho z Prahy. To je pražský kôň. Áno. Aha. Tohle my máme v Praze, no. My tam si máme velkou obchody. Víď, ušáku, no. To víš, jo. Dobre, tak mu ho rovno neoško, prosím, že... A kým vaša veľká základňa tlieska od dušu spasenú, tak sa spýtame porotu, že ako sa mi páčil nie kôň, ale vaše vystúpenie. Ja som tak ráda, že som tady. To je neskutečný víkend. Zlatička. A vaše rodiče na vás musí být určitě moc pyšný. Ale na koho vy musíte být moc pyšný, to je pan režisér Jeffo a váš pan choreograf Meňo, protože to jsou frajeři. Vy to víte, že to je i jejich zásluha a ten potlesk obrovský patří i jim. Jste moc šikovní. Děkujeme velmi pěkně. Moc je pozdravujte. Martine? Já jenom jsem se nemýlil v té prognóze, co jsem říkal, že prostě přijdou na jeviště a zbořej halu. No, to se v podstatě povedlo. Téměř. Děkujeme. A Jaro? Keď si uvedomujeme, že Disney Channel svojou takouto prácou priviedol na scénu Britney Spears, Justin Timberlake, Christina Aguilera, Miley Cyrus, tak prečo by sme vlastne cez Jumbo Chicks nepriviedli nejaké nové hviezdy na československú scénu? A áno, hovoril som, že deti do showbiznisu nepatria a vy sa niekedy nepomýlite, viete, akože idete si kúpiť čalát do McDonald's, kúpite si hranolky. No keď vidím toto, tak som sa zrejme mýlil. Asi patrite a vôbec by mi nevadilo, keby ste to vyhrali dnes. Jedno zborové ďakujeme, dostanete od nich, ak im pošlete, konkrétne Slováci. Prázdnuje SMS kúra štvorčíslie 9962. V Českej republiky 9962 napsať do SMS-ky, odeslať na číslo 906 0210. Tak sa hlasuje pre Jumbo Chicks.